Tak my to môžeme rozdeliť na pár častí. Najprv je to príprava materiálu, potom druhá časť je mletie toho materiálu, tretia časť je riedenie, štvrtá časť naberanie, potom to dávame na plsť, potom to lisujeme, nakoniec dáme sušiť a hladíme. Dôležitý je materiál, z čoho vyrábame. Nevyrábame ako Mondi, že on robí z dreva, ale nie, nechceme konkurovať pochopiteľne, ale vyrábame z toho, ako sa robilo z rastlín, ktoré tu boli pred 200-300 rokmi v našom regióne, a to boli hlavne lán a konope. A občas sa dovážala aj bavlna. Väčšinou robíme z lanu. Ale nerobí sa priamo z lanu, z tej rastliny, ale z oblečenia. Kedysi sa vyrábali ľanové košele, ľanové oblečenie a to už keď bolo staré, to možno, že to bolo 50 rokov, tak chodil niekto, nejaký pán, nejaký človek chodil, ktorý to zbieral, potom to odovzdal papierníkovi, papierník to dal do veľkej jamy, zasypal vápnom a zalial vodou. To znamená hasené vápno. Nehal tam to mesiac, 2 mesiace a keď cítil, že to začína hniť, lebo to bol účel toho, aby to troška pustilo tie vlákna, premil to vo vode a začal ďalší proces. Materiál, ktorý väčšinou používame tu na Múzeu výroby ručného papiera v Ludrovej, je lán. Lán privážame z Francúzska, ktorý potom si pripravíme do takejto vodnej formy a tento materiál potom ale ešte musíme zomlieť. To je vlastne podstata výroby, že ho musíme zomlieť na vlákenka. Tento materiál, musí tu byť určitá hustota v tomto holendri a meleme ho tak 2 až 3 hodiny a sa on rozpustí na vlákenka. Holender to je vlastne taký valcová hlava, valec, na ktorom sú nože a ktorý sa otáča a dole je pod tým sedlo. Vzdialenosť medzi sedlom a medzi tou nožou valcovou hlavou sa dá meniť a tým pádom to potom rozomielame na drobné vlákna. Holender sa volá preto, že ho vynašli Holanďania, ak sa nemýlim, bolo to okolo roku 1670. Predtým sa to robilo v stupách, to znamená, každá papiereň bola pri vode, pri potoku, a bolo vodné koleso, náhon, vačkový hriadel, ktorý dvíhal kladivá. Kladivá padali do nádrží a v tých nádržiach bola tá látka, ktorá už bola nahnitá a ktorá bola očistená. Tieto holendre zvýšili výkon oproti tej stupe asi 8 až 10 krát. Keď je to domleté, dáme to do drevenej nádrže. Potom pozrieme, že aká je hustota. Keď je to husté, čo je to väčšinou husté, tak to zriedíme na tú koncentráciu okolo 0,5 %. Papierník, ale aj my, si už medzi tým pripravil sita. Na každom tom site bola priesvitka. Priesvitka to znamenalo, že to bolo nejaké logo toho papierníka a my vlastne teraz vieme,
podľa toho loga, podľa tej priesvitky, kto ten papier vyrábal a v ktorom to bolo období. Takže máme to pomiešané, máme to zriedené na tú určitú koncentráciu, zobereme sito s rámom a nabereme ten papier, tú papierovinu. Troška potrasieme, aby sa to lepšie urovnalo. Počkáme, až voda stečie, nahneme kúsok. A už vidíme tu na zárodok toho papiera. A potom ale musíme to z toho sita dať preč. A dávame to na nejaký savý materiál a to je plsť. My tu máme plste, ktoré sú staré 80 rokov. To sme ešte z SCP, to som zobral z SCP, z papierenského stroja 1. To ešte boli také nie umelé, ale prírodné. Potom ten proces pokračuje ďalej, že dáme navrch ďalšiu plsť, znova nabereme, znova otlačíme, znova a znova, až máme určitú vrstvu tých plstí s tým papierom. Keď je tá vrstva už, čo ja viem, 15, 20, 30 cm vysoká, dáme ho do lisu, kde vylisujeme vodu, koľko sa dá. Keď je to vylisované, necháme to tam chvíľku, aby to všetko pekne prešlo rovnomerne, zavesíme to na sušiak a necháme to sušiť. Suší sa, záleží od počasia 2, 3 aj 4 dní. Keď to je suché, treba nám to ešte hladiť. Kedysi sa hladilo achátom a robili to deti. Teraz na hladenie máme kalander dvojvalcový, na ktorom to hladíme. Keď je to vyhladené, dáme to dole z tej plste, ten papier a skontrolujeme, či je dobrý alebo či zlý. A to je vlastne záver tej výroby.